Ahoj šachista, vítaj pri 5. diele seriálu Učím sa vyhrávať a dnes sa pokúsime zdolať Svena s ratingom 1100 a budeme hrať bielými figurkami. Takže Sven patrí medzi mierne pokročilých botov. Hra už celku solidne, už pozná tie základy, takže už ho len tak ľahko nepregabátiš. Ale verím, že keď dodržíš aj tieto rady, ktoré si poďme zopakovať, nebudeš mať s ním problém. Takže ak hľadaš plán svojej partii, zamysli sa, ktorá tvoja figurka stojí najhoršie a snaž sa ju vylepšiť. Zároveň hľadaj slabiny u supera. Či môžeš dať nejakým spôsobom šach, čo nemá chránené, alebo či vieš napadnúť nejakú hodnotnejšiu figurku. No a keď tieto slabiny si povšímaš, hľadaj, ako by si ich možno vedel taktickým spôsobom využiť. No a predovšetkým ťa upozorňujem na väzbu, aj táto partia bude plná väzieb a dá sa povedať, že Svena porazíme hlavne vďaka väzbe, preto pamätaj z väzby čo najskôr preč. Aj keď ťa super dá do väzby, okamžite hľadaj cestu, ako sa z nej vymaniť. Takže poďme na samotnú partiu. Nemali sme hrubú chybu, čo je super, a mali sme aj jeden great move. Vynikajúci, výborný ťah, čo je paráda. No a poďme teda na samotné ťahy, ako partia prebiehala. Už som ti spomenul taký hlavný motív tejto partie a to bude väzba, takže dobre si všímaj, čo sa na šachovnici bude diať a ako ju dokážeme správne využiť. Takže zvolili sme taliansku hru ako otvorenie, toto je jedna z možností čierneho ako odpovedá. A my teda si schováme kráľa a pokračujeme v rozohrávaní si ďalších figúrok. Sven, ako vidíš, zatiaľ dá sa povedať opakuje ťahy, ale teraz prišla väzba na dámu. Strelec sa pekne rozohral, máme rozohratých obidvoch jazdcov, obidvoch strelcov. Kráľ už je v rošáde, stojíme výborne, dali sme túto väzbu a čierny namiesto toho, aby sa snažil z tej väzby čo najskôr vymaniť, napríklad takýmto spôsobom. Keby ustúpime, tak potom dobrý ťah je napríklad strelec E6, a to preto, aby tento jazdec, keby náhodou skočil sem, mohli sme ho strelcom rovno vyhodiť. Je síce pravda, že teraz nám biely môže trošku, respektíve biely môže čiernemu trochu pokaziť pešiakov, ale je to niečo za niečo. Sice možno tu máme takéhoto dvojpešiaka, ale to v tomto prípade príliš nevadí, lebo sa nám pekne otvorila väža a zároveň tá dáma môže ustúpiť z väzby preč. Pretože ten jazdec je už chránený aj väžou. Takže v tomto prípade ten zdvojený pešiak vôbec nevadí. Ale teda Sven sám spravil väzbu na dámu, no a my sme zareagovali takýmto bežným spôsobom, že sa snažíme z tej väzby hneď vymaniť a toho strelca napádame. Sven jazdca vyhodil, takže bereme to dámou a my sme sa teda tým pádom z väzby vyslobodili, ale Svenovi sa to nepodarilo. Tu je stále táto väzba. No a prichádza chyba, zbytočný ťah pešiakom. Vždy je lepšie porozmýšľať, či náhodou nemám užitočnejší ťah figúrkou, a v tomto prípade určite Sven mohol radšej napadnúť dámu z tohto centrálneho políčka. Takže máme tu krásnu väzbu na dámu, napadá to ešte aj dáma. A teraz ako to využiť? Čierny si to síce ešte chráni dvakrát, takže je dobre rozmýšľať, či tú väzbu nevieme ešte nejakým spôsobom zosilniť, a to znamená, že toho jazdca či vieme ešte napadnúť nejakou ďalšou figúrkou. A vieme, dostávame jazdca do hry. Skáče na D5 a toto je práve ten vynikajúci ťah, ktorý nám prezradila aj štatistika. A je to vynikajúci ťah práve preto, že sa snažíme tú väzbu zosilniť a využiť, pretože tento jazdec pohnúť sa príliš nemôže, lebo strelec by vyhodil dámu a už si toho jazdca čierny nevie poriadne nejakým spôsobom pochrániť. Takže už tu, ako vidíš na bielom stĺpci, máme veľkú víťaznú výhodu a mali by sme túto partiu vyhrať, ak by sme teda nespravili nejakú vážnu chybu. Je bežné, že títo slabší boti sa ešte nevedia príliš dobre brániť. Aj Sven hrá takýto pochybný ťah pešiakom zase zbytočne. Napadá nám síce strelca, na to si treba dať pozor,
ale nejakým spôsobom znovu nerieši ten problém väzby. A teraz zase chcem upriamiť pozornosť na túto väzbu. Napriek tomu, že náš strelec je napadnutý, nevadí, ak máš lepší ťah, protiúder a silnejšiu hrozbu, môžeme toho strelca nechať stáť. A ideme. Vyhadzujeme jazdca. To je zároveň šach a čierny vyhadzuje pešiaka. Strelec vyhadzuje pešiaka. Napádame dámu, takže nás netrápi, keby aj pešiak vyhodil strelca, pretože my by sme vyhadzovali dámu. A tu čierny zvolil ťah, že sa predkryje jazdcom, no a teda znova nám vznikla ako keby nová väzba na dámu, akurát strelec sa posunul o jedno políčko po diagonále, ale znova je vo väzbe. Ale čo je dôležitejšie, tento kráľ stratil jedného ochrancu pešiaka, vstadiaľ to môže dostať veľký prievan a hneď sa to snažíme využiť, dámou dávame šach a keď si dobre všimneš, ten kráľ čierny nemá kam ustúpiť. Ale šachmat to ešte nie je, pretože čierny má jednu možnosť, ako sa zachráni a to je, že sa predkryje jazdcom. Lenže toto je taký smutný ťah. Táto šipka, ktorú vidíš ako symbol, znamená vynútený ťah, to znamená jediný možný ťah v pozícii. Čierny nemal na výber. Ale teda my sa potešíme, pretože môžeme vyhadzovať dámu. No a teraz si spomenieme na tohto nášho strelca, pretože teda šachmat sa nám nepodarí dať, ale strelec náš je napadnutý. Čo sa stalo v 10. ťahu a my v 15. ťahu vyhadzujeme tohto pešiaka. Takže sme spravili ako keby 4 medziťahy alebo protiúdery, pretože sme stále niečím hrozili, šachovali, vyhadzovali a čomu sa čierny musel brániť, takže ani nestihol toho strelca vyhodiť a naopak my získavame ďalšieho pešiaka. Tu už máme veľkú materiálnu výhodu, no a zase je otázka, že ako to teda vyhrať takúto pozíciu, keď už máme výhodu. Takže pokračuje čierny v partii, no a jedna z možností bieleho, tu si dávame znova šach, čiže kráľ ustúpi. Jedna z možností je vytvoriť si voľného pešiaka a s ním sa snažiť dostať do dámy. Napríklad na dámskom krídle máme trojicu pešiakov, kým čierny iba dvojicu, takže tu by to bolo možné vytvoriť si voľného pešiaka. Útočiť na kráľa by sa tiež dalo, ale ako vidíš, zatiaľ máme strelca dámu v hre, tie veže sú schované ešte za pešiakmi, čiže ono by to nebolo jednoduché ich dostať nejakým spôsobom ku kráľovi ohroziť, takže asi by to bolo trochu zdĺhavé, preto je možno lepší plán naozaj si vytvoriť voľného pešiaka a s ním snažiť dostať do dámy. Takže tohto pešiaka vyhodíme, ale teda všímame si aj toho supera a či náhodou nám tiež nemôže niečím pohroziť. No a keď dobre si všimneš, aj čierny tu má nejakú väzbu na tohto pešiaka. Čo môžeš očakávať v tejto pozícii je, že Sven si zdvojí veže, takže si postaví batériu z 2 veží. A to by už bolo trošku nepríjemné na tohto pešiaka, že by smerovalo toľko figúr. Preto zase držme sa pravidla z väzby čo najskôr preč, ustupme s tým kráľom nabok do bezpečia a Sven naozaj si postavil batériu, ale vďaka tomu, že my sme z väzby utiekli preč, jednoducho s pešiakom pôjdeme o políčko dopredu a tento pešiak bezpečne chráni svojho kamaráta na F3 a tým pádom tie čierne veže príliš užitočné už nie sú a biely sa poľahky ubránil tomuto pokusu o protihru čierneho a zase sa môže biely vrátiť k tomu svojmu plánu vytvoriť si voľného pešiaka. Takže čierny príliš veľmi nemá teraz veľmi čo robiť a my teda pokračujeme v tom našom pláne. Staviame sem veže a náš plán je jasný, ísť s pešiakom dopredu. Samozrejme, keď si super podhodí pešiaka, netreba váhať, zoberme si ho a už ideme so svojím plánom. Zase nie príliš vydarený ťah, ale keďže naša výhoda je už obrovská, tak aj toto podhodenie strelca píše ako dobrý ťah, ale my teda pokračujeme ďalej. No a v tejto pozícii napríklad ťa chcem upozorniť, že je lepšie brať väžou, pretože väža zbožňuje voľný stĺpec a to je veľmi aktívna. A navyše my sme získali toho voľného pešiaka. Tento už má otvorenú cestu až do dámy.
Takže splnili sme svoj cieľ, máme voľného pešiaka a navyše máme aj silnú väžu na voľnom stĺpci. Ale zase bacha, posunuli sme väžu sem, ďalšia väzba na kráľa, navyše pešiak nie je chránený, čo Sven si ani nevšimol a potiahol zase sem, takže my si toho pešiaka jednoducho vyhádzujeme so šachom, kráľ ustúpi. No medzičasom sme si všimli, že ešte aj táto dáma je vo väzbe a teda aby to čierny náhodou nevyužil, radšej poďme z tej väzby preč. A zároveň pozrite sa, ďalšia väzba na kráľa. Táto väža sa nemôže pohnúť, pretože je vo väzbe. Jazdec sa snaží rozohrať, ale zase bolo lepšie nejakým spôsobom tú väzbu prerušovať a z väzby čo najskôr preč. No a my teraz si spomenieme na toho nášho voľného pešiaka, ktorého sa snažíme natiahnuť dopredu, no ale samozrejme, keď si super podhadzuje figurky, tak neváhaj a pozbiera ich, alebo pešiakov. A ideme ďalej. Zase čierny robí vážnu chybu, necháva si túto väzbu, nesnaží sa s nej vyslobodiť, ale na druhej strane treba povedať, že jeho možnosti sú veľmi obmedzené, pretože ten kráľ nemá kam ísť, pretože strelec krásne chráni toto políčko a väža zase toto políčko, takže ten čierny kráľ je v podstate taký uväznený, dá sa povedať. Aj táto väža je naozaj uväznená, preto je to väzba, že sa nemôže pohnúť a ten čierny, dá sa povedať, už len vyčkáva, že ako to ten super nakoniec vyhrá. Takže dostávame sa už do finále a tu biely prehliadol veľmi pekný mat. Mohol si postaviť napríklad dámu, ale postavme si väžu, takáto zaujímavá pozícia s 3 väžami sa často nestáva. Aj toto mohol byť šachmat na čierneho kráľa. Ale teda zase tu vidíš šipku, čiže čierny spravil vynútený ťah, nemal inú možnosť. Zase si poďme pozrieť jednu taktiku. Tento strelec tu čaká, vyčkáva a dostal sa na rovnakú diagonálu ako kráľ, takže teraz použijeme taktiku odťažný úder, vyhodíme väžu a zároveň sme dali šach. Takže ďalšia taktika, ďalší odťažný úder. Kráľ išiel do ďalšieho odťažného úderu, všímaj si, tu striehne dáma, takže väža keď ustúpi, bude ďalší šach. Už máme veľkú materiálnu výhodu, čiže nevieme to až tak dobre využiť, ale ďalšia taktika. Tento kráľ už cestuje po šachovnici, no a teraz už keď nám nezavadzajú pešiaci, nezavadzajú nám superové figurky, vieme toho čierneho kráľa obklúčiť a zmatovať. Je dobre zapojiť do útoku čo najviac figúrok, tak si spomeňme na túto väžu, ktorá ešte neťahala v partii a teraz prichádza jej šanca, hneď prvý ťah a je to šach. Kráľ už to veľký výber nemá, no a dáma dáva šachmat. Je po partii. Zase sme toho kráľa pekne zahnali na kraj šachovnice, kde sa najľahšie dáva šachmat a naše ťažké figurky, väže a dáma zmatovali súpera. Takže v tejto partii rozhodla väzba a rozhodlo to, že Sven sa s ňou nevedel vymaniť, nevedel sa z nej vyslobodiť a častokrát sa ani nechcel, vymýšľal iné ťahy a nakoniec prehral kvôli tomu partiu. Takže pamätaj z väzby čo najskôr preč. Ale zase keď ty dávaš supera do väzby, snaž sa to využiť, napríklad aj tým spôsobom, že ešte tú väzbu zosilníš, to znamená, že ešte ďalšou figurkou napadneš tú viazanú figurku, ako to bolo v tomto prípade. Poďme si ešte raz tú pozíciu pozrieť na zopakovanie, takže po tomto ťahu, ak si spomenieš bieleho správny ťah, a teda Great Move, ktorý sa nám podarilo zahrať, je jazdec D5 a to vďaka tomu, že sme zosilnili tú väzbu na jazdca a už ho napádajú tri biele figurky. No a čierny vlastne už sa dostal do veľkých problémov a vďaka tomuto už stojí biely na výhru. Takže nezabudni, v popise tohto videa nájdeš odkaz na web stránku matujem.sk, kde ťa čakajú diagramy na precvičenie. Vyskúšaj sa, či si naozaj zapamätal dôležité myšlienky z tejto partie. Držím ti palce, ahoj!